tak som dala výzvu na sociálnu sieť, aby mi ľudia napísali, čo by chceli odkázať pánovi premiérovi. A ja vám to teraz budem čítať. Musíte ma ospravedlniť, lebo tých reakcií je pomerne veľa a ja sa budem snažiť to aspoň očistiť teda od vulgarizmov, ktoré sem určite nepatria, takže tak trošku to budem zjemňovať, tak možno to bude také kostrbatejšie. Pani Eva hovorí: nemusíme používať žiadne vulgarizmy. Bude nám úplne stačiť, nech sa odsťahuje do Belize a už o ňom nechceme nikdy počuť. Patrik dodáva: osobne mu nájdem tie jednosmerky na Belize za najlepšiu cenu. Jirko píše: opýtajte sa ho prosím, v ktorej knižke sa dočítal, že sa dá donekonečna klamať, kradnúť, podvádzať. Ako právnik by mal niečo vedieť o histórii, ani rímska ríša netrvala večne. Pán Pavol: pripomeňte mu, že vo Vranove sľúbil šičkám zo zrušenej fabriky prácu. Prešlo už viac ako rok a práca stále nie je. PS, a že už by mal mať trochu sebareflexie a slušnosti a odstúpiť. Pán Marian sa pýta: prečo pán Robert Fico nediskutuje v parlamente s vami a radšej reční blúdy na tlačovej besede v televízii? Pán Milan sa pýta: prečo celý tento prenos, ktorý nefungoval cez server Národnej rady, nevysielala slovenská televízia na druhom programe v priamom prenose? Pán Jaroslav sa pýta: je toto normálne? A dal tam link na článok z Aktuálne.sk. Ďalšia kauza: záchranka, ktorej kedysi šéfoval Čislák, vraj získala megaprovíziu. Pán Marian: opýtajte sa ho, či chce dopadnúť ako Čaučesko, lebo na východnom Slovensku chudoba a obyčajný občan nemá čo žrať. Oni nevedia, čo z rozkoše. Toto nie je vtip. Len nech naťahujú chudobu za hladné ústa. Ján píše: Lucia, odkážte mu, že si prajem, aby nastal deň, keď sa s ním verejnosť vysporiada presne tak, ako rumunský ľud s Čaučeskom. Ľudmila sa pýta: Lucia, spýtajte sa ho, či sa nehanbí toľko klamať a stále len klamať. Pán Štefan píše: bol zákon kedysi vraj, keď štátny úradník ukradol majetok štátu drahší ako 2 metre špagátu, tak ho naň obesia a vtedy sa vraj nekradlo. Je to smutné. Bol som na nedeľných návštevách babiek, tým zvýšil o 5 eur dôchodok a ukradol pritom 1 000 000. Kde sme? Kde sme 17.11.1989 spravili chybu? Bol som tedy štvrták. Pani poslankyňa, poprosím vás, Národná rada je miesto, kde sa diskutuje, ale nečítajú sa. Toto je prvýkrát, že čítate nejaké facebookové správy. Nedehonestujte už Národnú radu. Nech sa páči, môžete kľudne zopakovať ešte raz, čo ste hovorili do obedu, ale skutočne chcem vás poprosiť. Treba ich prečítať aj tie opačné. Pani podpredsednička. Chcem vás poprosiť, už nedehonestujme Národnú radu, že budeme tu čítať telefónny zoznam alebo facebookové správy. Pri všetkej úcte k vám, ja si myslím, že mám právo na to, aby som tu čítala, takisto ako predo mnou čítali predrečníci. Táto Národná rada si pamätá, že sa tu čítali telefónne zoznamy. Podľa mňa reakcie ľudí z terénu, tam vonku, ktoré mi napísali na priamu výzvu, ja ich môžem kedykoľvek predostrieť, aby ste videli, že som si ich nepísala sama, že sú to reálne odkazy od reálnych ľudí, ktorí teraz sedia niekde pri obrazovkách a čakajú, že splním ten sľub, ktorý som im dala. Tak ja si myslím, že to je na mieste. Pán premiér nás vyzval ako opozíciu, aby sme išli medzi ľudí, lebo on medzi ľudí chodí a počúva ľudí. Tak prečo má problém počúvať toto? Prečo máte vy problém počúvať toto? Prečo je to taký veľký problém? Iné veci tu boli povedané. Poprosila som vás, aby ste skutočne hovorili k téme, ktorá je predmetom rokovania a nečítali tu facebookové správy. Pani podpredsednička, ale toto je podľa mňa k téme. Tí ľudia sa všetci vyjadrujú k téme, keď ste si to nevšimli. Tam nie je jedna vec, ktorá by bola nejakým spôsobom vytrhnutá z kontextu. To je to, čo si ľudia myslia. Aj o kauze CT, aj o všetkom, čo sa tu popáchalo. A pozrite sa, priatelia, ako ja si myslím, že toto je úloha opozície. Toto je jediná reálna úloha opozície. Upozorňovať na to, čo sa tu deje.
a rečniť o tom, tak aby sa to dozvedeli ľudia vonku, aby sa im pootvárali oči. Vy veľmi dobre viete, že počty nepustia, že my nemáme reálnu silu na to, aby sme skutočne odvolali premiéra tejto krajiny, nech by si to zaslúžil akokoľvek. Nemáme reálnu silu ani na to, aby sme odvolali pána predsedu Pašku. Nemáme reálnu silu na to, aby sme kohokoľvek z členov vlády odvolali. Vy to veľmi dobre viete. Prečo nám nenecháte aspoň to jedno jediné, čo nám zostáva? A to je to, povedať si za týmto pultom slobodne to, čo si myslíme my, a my sme volení zástupcovia ľudu a tí ľudia, ktorí ma sem dostali, mi dnes píšu a chcú, aby mojimi ústami prehovorili.